Vo imene Otca i Syna i Svätého Ducha, Hristos voskrese. Vozobrení vo Christi, bratia i sestre, pred málo týždňami, pred týždňom aj dašto, skoro už 3 týždne budeme mať, mali sme Pásku Kristovu. Mali sme potom Antipásku. To sú veľké prázdniky. Minulú nedeľu mali sme nedeľu žen Mironosic. Sú to veľké sviata i radosné sviata, ktoré sú spojené s voskresením Kristovom. A dneska, bratia i sestre, pre náš slavianský národ je ďalšia Páska. Také veľké sviato, samozrejme, Páska je najväčšia, neporovnateľný, to sa nedá porovnávať, ale to tá radosť by pre nás mala byť taká v dnešný deň, i tak by sme mali to ten prázdnik praznovať dnešný, jak Pásku. Čom, bratia i sestre? Každý národ má svojich sviatech. A našima sviatema, nás Slavianoch, je veľké sviate i najväčšie sviate pro nás sú pravi sviate ravnoapostolní Kiril i Mefody, ktorých dneska praznujeme pamäť. Oni sú tým svitlom, ktoré má svetiti i nemá čas schovávať. Oni sú aj z nás prosvetlili veľký národ, ktorý svidil vo tmi, tak jak Hristos, keď vošol do pekla, do hroboch počas svojej smrti, tak priniesť svitlo tým ľuďom, ktorí tam sidili i ich zobral do Cárstva Nebesného počas svojho voskresenia. A takisto i sviatí Kiril i Mefodi prinesli svitlo pre nás Slavianoch. O, naše ľudé, naše predkové ležali i sidili vo tmi pohanstva. Oni uznavali rôznych pohanských bohoch, uznavali rôznych perúnoch a proste kadi koho, što doteraz ešte máme všelijaké nadávky, ktoré sú spojené s týmato pohanskými bohami, što je nedobrý, mali by sme to še toho zbaviti. A oni nám prinesli toto svitlo Evangelia Hristovoho, ktorým prosvítil Hospod Isus Hristos celú zemlju, čere svojich apostoloch. Apostole, jak známe, jak Hristos sa im zjavil, oni prosti s veľkou radosťou začali hovoriť o Bohu. I teprve čítame Dejania svätých apostolov, jaké obrovské skutky oni robili tým, že vzýšol na nich Duch Sviatý. A my sme takisto dostali toto svitlo voskresenia Hristovoho, svitlo Evangelia Hristovoho, že nás naučili všetkomu tomu christianskomu pravi sviatí Kiril i Mefodí, ktorí boli zavolané sviatým Rastislavom pre nás sviatým, pre nás pravoslavných, za to, že ostatné cerkvi ho neuznávajú jak sviatáho, ale sviatý Rastislav zrobil obrovské dílo tým, že chotil svý národ prosvetiti, to znamená nelen prosvetiti v zmysli učenia, ale takisto aj v zmysli víry. Čiže vin prinies i zákon, oni prinesli pre náš národ i zákon, i víru, i učenie, i knižky bohoslužobné. Oni sa poctivo pripravili, sviatý Kiril i Mefody, na to, keď mali tu priti na Veľkú Moravu. I oni s radosťou prijali toto svoju misiu, protože ich mama bola Slavianka. Oni žili boli zo Soluna, zo mesta Tesalonike, dneska sa nazýva toto mesto. A v tom meste bolo strašne veľa Slavianov. I do dneska, môže už sú tam samozrejme Gréci, ale ešte je tam veľa ľudí, ktorí sú Slaviane. I to tá časť, to tá Makedónia, tam bolo barz veľa Slavianov. Čiže tento jazyk náš slavianský nebol im čuží. Bol to v podstate ich materinský jazyk. I keď boli oni Gréci, žili samozrejme v Byzancii, ale oni s radosťou prijali túto úlohu, že by prosvetili svitom svý národ, náš slavianský národ, národ svojej materi. I za to s radosťou prijali, keď im tento císar Michal povil, že napísal mu sviatý Rastislav, moravský knieža,
i že prosit o prosvetitelej, prosit o učitelej pre svi narod. I zato oni ša poctivo pripravili, poprekladali knjiške, sjate pismo, bohoslužobne knjiške i prišli na Veliku Moravu, žeby nas učili. I sjati Rastislav im v tom bar spomahal. I 3,5 roka tu posobili, žili tu, među tomto našom narodom, učili naš narod i potim zobrali i svješćenikov, kotre hoćili dati vsjatiti i išli do Bizanciji, žeby tam prosti vsjatili svojih tihto učenikov na svješćenikov, ale miđi tom ša stalo, že v Bizanciji bol prevrat, prosti tam dojaké určite politické problémy byli, tak z Benátkoch, kde chotili preplavati do Carihradu, tak stamadi potom ša vernuli nazad do Ríma i prišli i z toho dôvodu, že Rím vtedy, to nebyli, sme nebyli rozdelení so rímokatolíkami, jak dneska sme, ale vtedy to bola jediná cerkov, čiže vtedy tam oni aj prinesli mošti svätého Klimenta rímskeho a potom tam vlastne položili túto sviatú liturgiu na prestol vo jednom chrámi, ktorý do dneska tam v Rími stojí. Boli tam, čo to volá ten chrám Santa Maria Maggiore, to je chrám zasečený pri sviati Bohorodici. I tam pápež dal rímsky na prestol sviatú liturgiu i blahoslovil, že by sa stal slaviansky jazyk jak tretí jazyk vlastne bohoslužobný, četvrtý teda, za to, že sa slúžilo vtedy len po latinské, grécké i po hebrejské. Ale boli to naše pravoslavné slaviane i vtedy samozrejme i papeži vyznavali to tú víru pravoslavnú, čiže nemôžeme si teraz spajati, že Kiril Mefody boli rimokatolíci alebo prosti nejakým spôsobom boli zo západu. Oni prišli z východu, prinesli východnú víru, potom aj sviatý Kiril umer takoj nedaleko tej cerkvi, týždeň tam bol taký monaster, cerkva do dneska stojí, tam taká už je rimokatolická samozrejme, ale bol tam monaster, kde sviatý Kiril žil, ale bol to grécky monaster, čiže východný obrad, aj keď vtedy už bol i ten západný východný obrad, ale v tomto monasteri, kde sviatý Kiril umer, tak tam bol východný, to bol grécky monaster, je vin tam dožil svoj život a sviatý Mefodiš a vernul nazad na Veliku Moravu, že by pokračoval vo roboti. No ale medži tým prišiel inakší pápež do vlády i zakázal toto bohoslúženie i určitý vplyv samozrejme na neho mal a mali aj tu toto kniežatia, jak Svetopluk a ďalšie, ktoré potom po smrti sviatého Mefodia v roku 885 vyhnal týchto učeníkov Kirila i Mefodia zo z Veľkej Moravy i oni odišli na juh do v podstate istým spôsobom domim za to, že dakotre aj pochodžali zo Ohridského jazera, zo časti, dneska je to Severné Macedónsko, Boh nám pomíš, že sme sa nám podarilo tam i toho roku pobyvati. I oni tam pokračovali v taký veľký činnosti dalej, v tom čase to patrilo pod bulharské cárstvo i bol taký cár bulharský, ktorý takisto blahoslovil i dovolil, žeby oni pokračovali i prosvišťali tento národ i pokračovali v toti bulharský, v toti slavianský liturgii i v slavianský bohoslužbu, žeby sa tam rozvíjali. Čiže toto, što tu u nás na Veliký Moravi bolo zakazané i potom už vlastne sa latinizovalo toto všetko, že už bol ten východný obrad vytlačený stadi, ale potom samozrejme už len ten latinský obrad zapadný sa tak preferoval na Veliký Moravi, tak toto sa zachovalo práve tam na juhu, ale s Božou pomocou Hospod Boh tak dal, že vernulo sa i na Veliku Moravu i toto ešte úplne nezahásli, toto plamienke i do dnešného času, sláva Bohu, sa
trimať na našom území víra východná, pravoslávna, tota, ktorú Kiril i Mefodi prinesli na Veľkú Moravu. Tým len chcú povisti, že by sme si uvedomovali, že sviatý Kiril i Mefodi boli naše prosvetiteli i prosvetili nás vo pravoslavní víri. Ne v žiadni zapadni, alebo latinský obrad tu neprinesli, ale východný obrad, východnú víru, cerkovnoslavianský jazyk, vtedy to bol staroslavianský, i ten my no dneska pravoslavne dotrimujeme. Čiže proto je pro nás Kiril i Mefodi také veľké sviaté i tento sviato, toto ich sviato je pre nás také významné, pretože ktokoľvek by sa nechválil Kirilom i Mefodiem, že je jeho nastupca, tak my sme toto perše, ktoré sme ich nastupca, bo trimeme toto istú víru, ktorú mali Kiril i Mefodi. Nikto sa nemôže pochváliť tým. Ani západné rímokatolíci, ani grégokatolíci, ktorí síce majú východný obrad, ale víru stratili. Ich víra je západná, latinská. Čiže ani oni nemôžu povisti, že dotrimujú toto, čo Kiril i Mefodi prinesli, i keď varu majú také isté obrady, jak my, ale víru majú západnú, toto latinskú, poskvernenú istým spôsobom i zmienenú podľa toho, jak papeži povídali po tým ďalej, keď už nastal ten rozkol, ale my pravoslavne dotrimujeme i víru, i obriad. I to je pre nás najpodstatnejšie, že my sme toto hlavné a jediné nasledovníci, ktoré všetko dotrimali i utrimali, čo Kiril i Mefodi nám tu prinesli. Na ich svätými molitvami náš národ sa ďalej prosvišťuje, najďalej rosne i hlavne, že by víra pravoslavná, ktorú oni tu prinesli, takisto ďalej sa tu utrimala i rozvíjala. Amen. Hristos voskrese.